nech mu Boh ukáže svoju moc. A ty, knieža nebeských zástupov, Božou mocou zažeň do pekla Satana a iných zlých duchov, ktorí sa na skázu duši potulujú po svete. Pod tvoju ochranu sa utiekame, Panenská Bohorodička. Prosbami našimi nepohrdaj v našich potrebách, ale vysloboď nás z každého nebezpečenstva. Jediná, čistá a požehnaná. Amen. Modlitba za kňazov. O Ježišu, ktorý ako dobrý pastier medzi nami prebývaš v najsvätejšej sviatosti oltárnej, daj našim duchovným otcom všetky milosti, ktoré potrebujú pri vykonávaní svojho zodpovedného úradu. Spravuj ich, aby bedlili nad ovečkami im zverenými. Žehnaj ich, keď v modlitbách poznašajú svoje srdce. Žehnaj ich aj v ich úrade, kde pracujú pre blaho a spásu nesmrteľných duší. Učiň ich pastiermi podľa najsvätejšieho srdca svojho, aby sme my, keď raz príde súdiť pastierov a ich stada, boli ich korunou a radosťou a s nimi požívali večné slasti v nebi. Amen. O Mária, kráľovná kňazstva, vypros na mnohých a svätých kňazov. Amen. Všemohúci a večný Bože, ty si povedal ústami žalmistu, ak pán nestavia dom, marne sa namáhajú jeho stavitelia. Preto ťa prosíme, zjednoj našu farskú rodinu v tomto úmysle. Naplň naše srdcia živou vierou a darom vzájomnej obety, aby sme takto zjednotení mali podiel a účasť na stavbe tvojho a nášho svätého chrámu. Mene Otca i Syna i Svätého Ducha. Amen.
Kristus slávne vstal z mŕtvych, smrťou smrť premohol a tým, čo sú v hrobov, život daroval. Kristus slávne vstal z mŕtvych, smrťou smrť premohol a tým, čo sú v hrobov, život daroval. Kristus slávne vstal z mŕtvych, smrťou smrť premohol a tým, čo sú v hrobov, život daroval. Sláva na výsostiach Bohu a na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. Sláva na výsostiach Bohu a na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. Pane, otvor moje pery a moje ústa budú ohlasovať Tvoju slávu. Požehnané kráľovstvo Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Kristus slávne vstal z mŕtvych, smrťou smrť premohol, a tým, čo sú v hroboch, život daroval. Kristus slávne vstal z mŕtvych, smrťou smrť premohol, a tým, čo sú v hrobu, život daroval. Kristus slávne vstal z mŕtvych, smrťou smrť premohol, ja tým, čo sobrotol, život daroval. Nech povstane Boh a stratia sa jeho nepriatelia, spred jeho tváre utekajú tí, čo ho nenávidia. Kristus slávne vstal z mŕtvych, smrťou smrť premohol, a tým, čo sú v hrobu, život daroval. Ako sa dym rozplýva, tak ich rozháňaš, ako sa vosk roztápa v žiari ohňa. Kristus slávne vstal z mŕtvych, smrťou smrť premohol, život daroval. Tak spred Božej tváre zmiznú hriešnici, ale spravodliví zaplesajú. Kristus slávne vstal z mŕtvych, smrťou smrť premohol, a tým, čo sú v hrobu, život daroval. Toto je deň, ktorý učinil Pán, plesajme a radujme sa z Neho. Kristus slávne vstal z mŕtvych, smrťou smrť premohol, a tým, čo sú v hrobu, život daroval. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. Kristus slávne vstal z mŕtvych, smrťou smrť premohol, a tým, čo sú v hrobu, život daroval. Modlíme sa v pokoji k Pánovi. Za pokoj zhora, za spásu našich duší, modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluje sa. Za mier na celom svete, za blaho svätých Božích cirkví a za zjednotenie všetkých, modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluje sa. Za tento svätý chrám a za tých, čo doň vstupujú s vierou, nábožnosťou a s Božou bázňou, modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluje sa. Za veľkňaza všeobecnej cirkvi nášho svätého otca Františka rímskeho pápeža, modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluje sa. Za nášho najosvietenejšieho otca arcibiskupa metropolitu Jonáša i za nášho najosvietenejšieho otca arcibiskupa Cyrila, za ctihodných kňazov a diakonov Kristovi, za všetko duchovenstvo a ľud, modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluje sa.
Za tých, čo spravujú a ochraňujú našu krajinu, modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. A za toto mesto, za všetky mestá, obce, krajiny a za tých, ktorí v nich podľa viery žijú, modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Za priaznivé počasie, hojnosť plodov zeme a za pokojné časy modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Za cestujúcich, chorých, trpiacich, zajatých a za ich záchranu modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Za oslobodenie od všetkého nášho zármutku, hnevu a núdze modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Zastaň sa, spas nás, zmiluj sa, zachraň nás, Bože, svojou milosťou. Pane, zmiluj sa. Pre svetú, pre čistú, pre blahoslavenú a slávnu vládkyňu našu Bohorodičku Máriu, vždy Pannu, i všetkých svätých spomínajúc sami seba druh druha, i celý náš život Kristu Bohu oddajme. Tebe, Pane, lebo Tebe patrí všetká sláva, česť a poklona Otcu i Synu i Svätému Duchu teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Jasaj Bohu celá zem, hrajte a spívajte na slavu Jeho mena, vzdávajte Mu chváltu na príhovor Bohorodičky, spasite ju, spás nás. Hovorte Bohu, aké úžasné sú Tvoje diela, pre Tvoju nesmiernu moc budú sa Ti líška Tvoji nepriatelia. Na príhovor Bohorodičky, spasite ju, spás nás. Nech sa Ti klania celá zema, nech Ti spieva, nech uspevuje Tvoje meno. Na príhovor Bohorodičky, spasite ju, spás nás. Znova modlíme sa v pokoji k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Spás nás, zmiluj sa a zachráň nás, Bože, svojou milosťou. Pane, zmiluj sa. Má slávnu vládkyňu našu Bohorodičku Máriu, vždy Pannu, i všetkých svätých spomínajúc sami seba, druh druha i celý náš život, Kristu Bohu oddajme. Tebe, Pane. Zlomuzi sláva Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Bože, buď nám milostivý a žehnaj nás, a Tvoja tvár nech žiari nad nami. Spás nás, Synu Boží, ktorý si vstal z mŕtvych, Tebe spievame, haleluja. Aby sa Tvoja cesta stala známou na zemi a Tvoja spása medzi všetkými národmi. Spás nás, Synu Boží, ktorý si vstal z mŕtvych, Tebe spievame, haleluja. Bože, nech ťa velebia národy, nech ťa velebia všetky národy. Spás nás, Synu Boží, ktorý si vstal z mŕtvych, Tebe spievame, haleluja. Sláve Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Jednorodený Synu i Božie Slovo, nesmrteľný a predsa si pre našu spásu priateľo, zo Svätej Bohorodičky a vždy Panny Márie, ja bez meny svojho božstva stal si sa človekom, Kríž si pretrpel, Kriste Bože, smrť si smrťou premohol, ako jeden vo Svätej Trojici, sláve rovný s Otcom i so Svätým Duchom a spas nás.
Znova a znova modlíme sa v pokoji k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Zastaň sa, spas nás, zmiluj sa, zachraň nás, Bože, svojou milosťou. Pane, zmiluj sa. Pre svetú, pre čistú, pre blahoslavenú a slávnu vládkyňu, našu Bohorodičku Máriu, vždy Pannu, i všetkých svätých spomínajúc sami seba druh druha, i celý náš život Kristu Bohu oddajme. Tebe, Pane. Lebo Ty si Boh dobrý a láskavý k ľuďom, a my Ti vzdávame slávu, Otcu i Synu i Svätému Duchu, teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. Boh stáva, jeho nepriatelia sa tratia, spred jeho tváre utekajú tí, čo ho nenávidia. Kristu slávne stál z mŕtvych, smrť o smrť premohol, a tým, čo zohrobol, život darovel. Ako sa rozplýva dým, tak ich rozháňa, ako sa vosk roztápa ohňom. Kristus slávne stál z mŕtvych, smrť o smrť premohol, a tým, čo zohrobol, život daroval. Tak spred Božej tváre miznú hriešnici, ale spravodliví sa môžu tešiť a jasať. Kristus slávne stál z mŕtvych, smrť o smrť premohol, a tým, čo zohrobol, život daroval. Pre múdrosť stojme úctivo. Na zhromaždeniach Boha velepte, velepte Pána potomci Izraela. Kristus slávne stál z mŕtvych, smrť o smrť premohol, a tým, čo zohrobol, život daroval. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. Až do hrobu si zostúpil nesmrteľný, a zničil si vládu pekla. Vstal si ako víťaz, Kriste Bože, pozdravil si ženy, pokoj vám. A apoštolom si mier daroval, a mŕtvym vzkriesenie. Lebo Ty si Svätý Bože náš, a my Ti vzdávame slávu, Otcu i Synu i Svätému Duchu, teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. Ktorý ste v Krista ukrstený, Krista ste si obliekli. Aleluja. Ktorý ste v Krista ukrstený, Krista ste si obliekli. Aleluja. Ktorý ste v Krista ukrstený, Krista ste si obliekli. Aleluja. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz i vždycky, na veky vekov. Amen. Krista ste si obliekli. Aleluja. Ktorý ste v Krista ukrstený, Krista ste si obliekli. Aleluja.
vnímajme. Pokoj všetkým. Pre múdrosť vnímajme. U celej zemi rozlieha sa ich hlas, a ich slova až po konči dní sveta. A ich slova až po konči dní sveta. Nebesia rozprávajú o sláve Boha a obloha hlása dielo jeho rúk. Po celej zemi rozlieha sa ich hlas, a ich slova až po končiny sveta. A ich slova až po končiny sveta. Po celej zemi rozlieha sa ich hlas, a ich slova až po končiny sveta. A ich slova až po končiny sveta. Pre múdrosť. Čítanie zo skutkov svätých apoštolov. Vnímajme. V tých dňoch Peter a Ján vystupovali o 3. hodine do chrámu na popoludňajšiu modlitbu. Práve prinášali istého muža, ktorý bol od lona svojej matky chromý. Denne ho kládli k chrámovej bráne, ktorá sa volá Krásna, aby si pýtala mužnú o tých, čo vchádzali do chrámu. Keď videl vchádzať do chrámu Petra Jána, prosil, aby mu dali almužnu. Peter sa naň s Jánom zahľadel a povedal, pozri sa na nás. On sa na nich pozrel a čakal, že o nich niečo dostane. Ale Peter povedal, striebro a zlato nemám, ale čo mám, to ti dám. V mene Ježiša Krista Nazareckého staň a choď. Chytil ho za pravú ruku a zodvihol ho. V tom mu spevneli nohy a členky, vyskočil, postavil sa a chodil. Vošiel s nimi do chrámu, chodil, vyskakoval a chválil Boha. Pokoj s tebou, pre múdrosť vnímajme. Aleluja, aleluja, aleluja. Tvoje zázraky, Pane, oslavujú nebesia a tvoju vernosť spoločenstvo svätých. Aleluja. Ktorý v zhromaždení budí strach, je veľký a hrozný voči všetkým, čo ho obklopujú. Aleluja, aleluja, aleluja. Pre múdrosť pozorne počúvajme sväté evanjelium, pokoj všetkým. I tvojmu duchu. Čítanie zo svätého evanjelia podľa Jána. Sláve tebe, Pane, sláve tebe. Vnímajme. V tom čase zostúpil Ježíš. Zostúpil Ježíš i jeho matka a bratia i jeho učeníci do Kafarnauma, kde zostali niekoľko dní. Blízko bola židovská pascha a Ježíš vystúpil do Jeruzalema. V chráme našiel predavačov dobytka, oviec a holubov i peňazomencov, čo tam sedeli. Urobil si s povrázkou bič a všetkých vyhnal z chrámu, aj ovce a dobytok. Peňazomencom rozhádzal peniaze a poprevracal stoly a predavačom holubov povedal, odneste to odtiaľto, nerobte z domu môjho otca tržnicu. Jeho učeníci si spomenuli, že je napísané, strávi ma horlivosť za tvoj dom.
Židia sa ho opýtali, aké znamenie nám ukážeš, že môžeš toto robiť. Ježiš im odpovedal, zborte tento chrám a za 3 dni ho postavím. Židia povedali, 46 rokov stavali tento chrám a ty ho postavíš za 3 dni. Ale on hovoril o chráme svojho tela. Keď potom stal z mŕtvych, jeho učeníci si spomenuli, že toto hovoril a uverili písmu i slovu, ktoré povedal Ježiš. Sláva Tebe, Pane, sláva Tebe. Kristus voskrese. Duchovní otcovia, milé reholné sestry, drahí bratia a sestry, milé deti, milá mládež, máme svätý piatok a slávime a mali by sme sláviť skutočne vo veľkej radosti paschálne sviatky. A dnešné sväté evanjelium teda hovorí o tom, ako si apoštoli spomenuli, že Ježiš pri tom, ako vyháňal tých kupcov a peňazomencov z toho jeruzalemského chrámu, že použil tie slova, alebo povedal tie slova, že zborte tento chrám a za 3 dni ho postavím. Viete, a my myslím, že poznáme túto časť svätého evanjelia, kde potom zareagovali na to tí, ktorí ho chceli podchytiť v reči, zareagovali takým spôsobom, že 46 rokov stavali tento chrám. A až cez evanjelium a cez kázeň nespovedáme, až potom, sme to veľmi veľakrát hovorili, lebo potom nám uniká, by som povedal, to bohatstvo Božieho slova a my potrebujeme žiť z Božieho slova. Čiže 46 rokov a 3 dní. Taký veľký kontrast. A myslím, že my by sme sa tiež nad týmto mali zamyslieť, lebo myslím, že tých 46 rokov to bola tá posledná prestavba Jeruzalemského chrámu, ktorú teda urobil Herodes. A bola to skutočne veľmi veľká, impozantná stavba. A čo z nej ostalo? Dnes je z toho obrovského chrámu iba múr nárekov. A myslím, že my mnohokrát tak v úvodzovkách, teda samozrejme 46 rokov, sa môžeme lopotiť a stavať také projekty nášho života, možno, že aj v domnení, že tým slúžime Bohu. Možno aj Herodes to takto nejako pojal, viete. A mnohokrát z tých takých našich projektov bez Boha ostanú ruiny. Znova počiarknem tú myšlienku, tá taká iba ľudská námaha bez Boha. A zrazu prišiel Ježiš, náš spasiteľ, náš pán, a za 3 dni bolo všetko vyriešené. Najväčší neriešiteľný problém človeka. Myslím teraz na smrť. A my dovoľme skutočne, aby v prvom rade Boh pôsobil v našom živote. Aby sme nechceli vyriešiť tie problémy nášho života bez Boha. Lebo aj tak by sme to nezvládli. Kristus voskrese.
Prosme všetci z celej duša, z celej svojej mysle, volajme. Pane, zmiluj sa. Pane a vládca Bože našich otcov, prosíme ťa, vypočuj nás a zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Zmiluj sa, Bože, nad nami, pre svoje veľké milosrdenstvo, prosíme ťa, vypočuj nás a zmiluj sa. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Prosíme ťa i za veľkňaza Všeobecnej cirkvi nášho svätého otca Františka rímskeho pápeža, i za nášho najosvietenejšieho otca arcibiskupa metropolitu Jonáša, i za nášho najosvietenejšieho otca arcibiskupa Cyrila, za slúžiacich a posluhujúcich v tomto svätom chráme, za našich duchovných otcov a za všetkých našich bratov v Kristovi. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Prosíme ťa aj za tých, čo spravujú a ochraňujú našu krajinu. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Pane, ty sám si povedal, proste a dostanete, spoliame sa na tvoju vernosť a dobrotu a prosíme ťa za všetkých členov Spolku svätého Ruženca, štedro vyplň, Pane, naše prosby a naplň pokojom, požehnaním a zdravím ďalšie dni nášho života. Vypočuj nás a zmiluj sa. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Prosíme ťa aj za prítomný ľud, ktorý od teba očakáva veľké a hojné milosrdenstvo, za našich dobrodincov i za všetkých pravoverných kresťanov. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Lebo ty si Boh milostivý a láskavý k ľuďom a my ti vzdávame slávu, Otcu i Synu i Svätému Duchu, teraz i vždycky, na veky veku. Amen. A znova modlíme sa v pokoji k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Spas nás, zmiluj sa a zachráň nás, Bože, svojou milosťou. Pane, zmiluj sa. Aby sa pod ústavičnou ochranou Tvojej moci vzdávali slávu Tebe, Otcu i Synu i Svätému Duchu, teraz i vždycky i na veky vekov. Mi chrubino, daj o mne, daj o mne predstavujeme. Ja životu darenej trojici, troje svetu piesenia spievame. No odložme teraz všetky svetské starosti. No odložme teraz všetky svetské starosti. Odložme teraz všetky svetské starosti. Neodložme teraz všetky svetské starosti. Nech sa Pán Boh rozpomenie vo svojom kráľovstve na nášho svätého otca veľkňaza Všeobecnej cirkvi Františka rímskeho pápeža, na nášho najosvietenejšieho otca arcibiskupa a metropolitu Jonáša, i na nášho najosvietenejšieho otca arcibiskupa Cyrila, na všetkých kňazov, diakonov, reholníkov, na tých, čo spravujú a ochraňujú našu krajinu, na šľachetných a nezabudnutelných zakladateľov a dobrodincov tohto svätého chrámu, i na všetkých vás, pravoverní kresťania, teraz i vždycky, na veky vekov. Blahobrasujem sa, zdravá sa, prečisto je telo Tvoje. Veď máme prijať kráľa všetkých, ktorého
anielské zbory, neviditeľne nesú sláve. Aleluja, aleluja. Najmä našu modlitbu k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Za predložené vzácne dary modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Vstupujú s vierou, nábožnosťou a s Božou bázňou. Modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Oslobodenie od všetkého nášho zármutku, hnevu a núdze. Modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Jeho Syna, s ktorým si velebený spolu s Tvojim presvetým, dobrým a životodárnym duchom, teraz i vždycky na veky vekov. Pokoj všetkým. I Tvojmu duchu. Milujme sa navzájom, aby sme jednomyselne vyznávali. Uce i Syna i Svetého Ducha, Trojicu jedno podstatno háňe, Dvere pre múdrosť vnímajme. Verím v jedného Boha Otca všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme, sveta viditeľného i neviditeľného, i v jedného Pána Ježíša Krista, jednorodeného Syna Božieho, zrodeného z Otca pred všetkými vekmi, svetlo zo svetla pravého Boha z Boha pravého, splodeného, nestvoreného, jednej podstaty s Otcom, skrzeného Boha všetko stvorené. On pre nás ľudí a pre našu spásu zostúpil z nebies a mocou Ducha Svetého zasi telo z Márie Panny a stal sa človekom. Za nás bol aj ukrižovaný za vlády Poncia Pilata. Bol mučený a pochovaný, ale tretieho dňa stal z mŕtvych podľa Svetého písma. A vstúpil do neba, sedí po pravici Otca. A zase príde slave súdiť živých i mŕtvych, a jeho kráľovstvo nebude konca. I v Ducha Svätého Pána oživovateľa, ktorý vychádza z Otca i Syna, jemu sa zároveň vzdáva tá istá poklona sláva, ako Otcovi a Synovi. On hovoril ústami prorokov v jednu svetu všeobecnú apoštolskú cirkev. Vyznávam jeden krst na odpustenie hriechov a očakávam vzkriesenie mŕtvych a život budúceho veku. Amen. Stojíme v bázni, pozorne vnímajme, aby sme v pokoji prinášali sveté vďaky vzdávanie, milosť pokoja, žertvu chvály. Milosť nášho Pána Ježiša Krista, láska Boha Otca i spoločenstvo Svätého Ducha, nech je s vami všetkými. I s tvojim duchom. Hore srdcia. Máme ich opáhne. Vzdávajme vďaky Pánovi. Je dôstojné a správne kláňať sa Otcu i Synu i Svätému Duchu, Trojici jedno podstatné Jáne, víťaznú pieseň spievajú, prespevujú, jasajú a volajú. Svetý, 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 Pane zástupov, plné sú nebesia i zem, Tvoje je slávy, hosana na. Ďakujem za pozornosť.
požehnaný, ktorý prichádza mene Pánovo, hosanna na vysostiach. Vezmite a jedzte, toto je moje telo, ktoré sa za vás láme, na odpustenie hriechov. Yeah. Píte z nej všetci, toto je moja krv novej zmluvy, ktorá sa vylieva za vás i za mnohých na odpustenie hriechov. Amen. Tvoje z tvojho tebe prinášame za všetkých a pre všetko. Uspevujeme ťa, zavelebujeme ťa, ďakujeme ti, Pane. Ja prosíme ťa, Bože. Prosíme ťa, prosíme ťa, Bože náš. Osobitne ti prinášame túto duchovnú službu za presvetú, prečistú, preblahoslavenú a slávnu vládkyňu našu Bohorodičku a vždy Pannu Máriu. Aniel zvestoval požehnanej prečistá Panna, raduj sa, plesaj nepoškvrnená. Tvoje syne tretieho dňa stáhal z hrobu. Jezus nulý skriesil, radujte sa, ľudia. Osvieca, osvieca, nový Jeruzalém, hľa slava Pánova ťa už jarila, raduj sa a plesaj teraz, Sion. A ty prečistá Bohorodička, tiež sa zo skriesenia svojho syna. Predovšetkým sa, Pane, rozpomeň na nášho svätého otca, veľkňaza Všeobecnej cirkvi Františka rímskeho pápeža, na nášho najosvietenejšieho otca arcibiskupa metropolitu Jonáša i na nášho najosvietenejšieho otca arcibiskupa Cyrila a zachová ich pre svoje sväté cirkvi v pokoji v plnom zdraví statočných. Nech po mnohé dni života správne ohlasujú slovo Tvojej pravdy. I na vaše hetky, i na vaše hetko, i na vaše hetky, na vaše hetko. A dožiť nám jednými ústami a jedným srdcom oslavovať a uspevovať Tvoje vznešené a veľkolepé meno Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Milosť veľkého Boha a Spasiteľa nášho Ježiša Krista, nech je s vami všetkými. I s tvojim duchom. Na všetkých svätých znova a znova modlíme sa v pokoji k Pánovi. Pane, smiluj sa. Zložené a posvetené vzácne dary modlíme sa k Pánovi. Pane, smiluj sa. Boh príjme na svoj svätý nebeský a vznešený žertveník ako ľúbeznú duchovnú vôňu
a nech nám zošle svoju milosť a dar Svätého Ducha, modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Oslobodenie od všetkého nášho zármutku, hnevu a núdze, modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Spas nás, miluj sa, zachraň nás, Bože, svojou milosťou. Pane, zmiluj sa. Dokonalosti, svetosti, pokoja bez hriechu prosme si od Pána. Daruje nám Pán. A pokoja sprievodcu a ochráncu našej duše i tela prosme si od Pána. Daruje nám Pán. Oslobodenie našich hriechov a previnení prosme si od Pána. Daruje nám Pán. A pre naše duše a pokoj pre svet prosme si od Pána. Daruje nám Pán. Zostávajúce dni nášho života prežili v pokoji a kajúcnosti, prosme si od Pána. Daruje nám Pán. Učenie nášho života bez bolesti a zahambenia, dobrú odpoveď na prísnom Kristovom súde, prosme si od Pána. Daruje nám Pána. Učenie Svätého Ducha, sami seba, druh druhá i celý náš život, Kristu Bohu oddajme. Tebe, Pane. A dovoľ nám vládca z dôverov a bez strachu z odsúdenia vzývať Teba, nebeského Boha Otca, povedať. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Lebo Tvoje je kráľovstvo a moc i sláva Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Pokoj všetkým. I Tvojmu duchu. Skloňte si hlavy pred Pánom. Pred Tebou, ktorým si velebený spolu s Tvojim presvetým, dobrým a životodárnym duchom, teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. Vnímajme, Svete, Svetým. Jediný je Svetý, iba jeden je Pán, Ježiš Kristus, na slavu Boha Otca. Amen. Verím, Pane, a vyznávam, že Ty si Kristus, Syn živého Boha, ktorý prišiel na svet zachrániť hriešníkov, a ja som prvý z nich. Príjmi ma dnes, Božej Synu, za spoločníka na svojej tajomnej večeri. Veď ja nezradím tajomstvom Tvojim nepriateľom, ani Ti nedám bosk ako Judáš, ale ako zlomenec sa Ti vyznávam. Zmen si na mňa, keď prídeš do svojho kráľovstva. Vládca, spomene si na mňa, keď prídeš do svojho kráľovstva. Svätý, spomeň si na mňa, keď prídeš do svojho kráľovstva. Prijatie Tvojich svätých tajomstiev, Pane, nech mi neslúži na súd alebo odsúčenie, ale na ozdravenie duše i tela. Bože, buď milostivý mne hriešnemu. Bože, očist moje hriechy a zmiluj sa nado mnou. S Božou bázňou a svierou pristúpte. Kristu slávne vstal z mŕtvych. Smrť o smrť premohol. A tým, čo sofrovo, život daroval. Už je zemlíč.
Christus voskres, spievaj a jasaj, Syne Boží slavne zrobu stal, premoho smrť znešený vládca, ja večný život zvestoval. Buď Bohu vďaka, úcta, čest, veď Kristus voskres slávne dnes. Buď Bohu vďaka, úcta, čest, veď Kristus voskres slávne dnes. Kristus voskres, Pán zostal s nami v eucharistickej sviatosti s bohatými svojimi darmi. Víta na všetky skrytosti, chvála mu buď za sviatosti, on obdarúva v hojnosti. Chvála mu buď za sviatosti, on obdarúva v hojnosti. Dary Bože, dni veľkonočné, nech potešujú všetkých nás. Neskriesenie sláviť už počne, aj naše srdcia v tento čas. Mária Panna, pomáhaj, u Syna sa nás zastávaj. Mária Panna, pomáhaj, u Syna sa nás zastávaj. Kristus voskres, smrť aj z nás sníme, keď zobudí nás Boží hlas, z mŕtvych stáleho uvidíme a jeho svätej tváre jas. A s Kristom kiež sa tešíme, chváliť ho v nebi tužíme. Ja s Kristom kiež sa tešíme, chváliť ho v nebi tužíme. Čelo Kristovo, Kristovo primíte, spriahamenia nesmrtenosti sa napíte. Aleluja, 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 aleluja. Čelo Kristovo, Kristovo primíte, spriahamenia nesmrte. Čelo krvi Ježiša Krista. Čelo krvi Ježiša Krista. Čelo krvi Ježiša Krista. Celá krv Ježiša Krista. Celá krv Ježiša Krista. Celá krv Ježiša Krista. S
Spás Bože svoj ľud a požehnaj svoje dedictvo. Kristus slávne vstal z mŕtvych, smrťou smrť premohol. A tým, čo sú v hroboch, život daroval. Teraz i vždycky, na veky vekov, amen. Kristus stal z mŕtvych, Kristus stal z mŕtvych, Kristus slávne stal z mŕtvych, smrť čo smrť premohol, smrť čo smrť premohol. Tým, čo sú v hroboch, a tým, čo sú v hroboch, život, život, život daroval. Keď sme prijali Božie sväté prečisté, nesmrteľné, nebeské, životodárne a úžasné Kristove tajomstvá, dôstojne vzývajme Pána. Pane, zmiluj sa. Zastaň sa, spas nás, zmiluj sa, zachraň nás, Bože, svojou milosťou. Pane, zmiluj sa. Vyprosiaci celý deň prežitý v dokonalosti, svetosti, pokoja bez riechu, sami seba druh druha i celý náš život Kristu Bohu oddajme. Tebe, Pane. Veď Ty si naše posvetenie a my Ti vzdávame slávu Otcu i Synu i Svätému Duchu, teraz i vždycky na veky vekov. Pokojí sa rozíďme. Mene Pánu. Modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Pane, Ty žehnáš tým, čo Ti dobrorečia a posvecuješ tých, čo dúfajú v Teba. Spas svoj ľud, žehnaj svoje dedičstvo. Ochraňuj plnosť Tvojej cirkvi. Posvecuj tých, čo milujú krásu Tvojho domu. Oslav ich svojou božskou mocou a neopúšťaj nás Teba dúfajúcich. Daruj pokoj svetu, svojim cirkvám, kňazom, našim svetským predstaveným i všetkému svojmu ľudu. Veď každý dobrý údel a každý dokonalý dar je zhora, zostupuje od Teba, Otca svetiel. Tebe vzdávame slavu, vďaku a poklonu, Otcu i Synu i Svätému Duchu, teraz i vždycky, na veky vekov. Kristus slávne stál z mŕtvych, smrť čo smrť premohol, a tým, čo sú v hrobu, život daroval. Požehnanie Pánovo nech je na vás s jeho milosťou a láskou teraz i vždycky, na veky vekov. Sláva Tebe, Kriste Bože, naša nádej, sláva Tebe. Kristus slavne stal z mŕtvych, smrť čo smrť premohol, a tým, čo sú v hroboch, život daroval. Pane, smiluj sa, Pane, smiluj sa, Pane, smiluj sa, Bože náš. Kristus, ktorý vstal z mŕtvych, smrťou smrť premohol a tým, čo sú v hroboch, život daroval náš pravý Boh, na prosby svojej prečistej Matky svätých slávnych a všechválnych apoštolov, nášho otca svätého Jána Zlatoústeho, konštantinopolského arcibiskupa všetkých svätých, nech sa aj nad nami zmiluje a spasí nás, lebo je dobrý a miluje nás. Kristos voskrese. Kristos voskrese. Kristos voskrese. Voistinu voskrese. Sice na liturgiách nekľakáme v tomto období, ale je prvý piatok v mesiaci a máme eucharistickú pobožnosť, pri ktorej sa kľačí. Takže si myslím, že spokojne si môžeme kľaknúť.
Požehnaj všetky Ježišu milí, čo tvojmu srdcu zdávajú čest. Nech tento poklad nijakej chvíli nám neodníme. Diablova ves, spasiteľ náš, o Bože najsladší, požehnaj nás, náš poklad najdrahší. Páne mocný, buď vždy s nami, lebo iného pomocníka okrem teba v súžení nemáme. Páne mocný, zostaň s nami. Páne mocný, buď vždy s nami, lebo iného pomocníka okrem teba v súžení nemáme. Páne mocný, zostaň s nami. Chváľte Pána z nebies, chváľte Ho na výsostiach. Páne mocný, buď vždy s nami, lebo iného pomocníka okrem teba v súžení nemáme. Páne mocný, zostaň s nami. Chváľte Ho všetci anieli Jeho, chváľte Ho všetky zástupy Jeho. Páne mocný, buď vždy s nami, lebo iného pomocníka okrem teba v súžení nemáme. Páne mocný, zostaň s nami. Chváľte Ho pre Jeho mocné skutky, chváľte Ho pre Jeho nesmiernu velebnosť. Páne mocný, buď vždy s nami, lebo iného pomocníka okrem teba v súžení nemáme. Páne mocný, zostaň s nami. Chváľte Ho zvukom trúby, chváľte Ho na harfe i citare. Páne mocný, buď vždy s nami, lebo iného pomocníka okrem teba v súžení nemáme. Páne mocný, zostaň s nami. Chváľte Ho na bubni a v zboroch, chváľte Ho na strunách i na flaute. Páne mocný, buď vždy s nami, lebo iného pomocníka okrem teba v súžení nemáme. Páne mocný, zostaň s nami. Chváľte Ho na cymbaloch dobrozvučných, chváľte Ho na cymbaloch plesania. Páne mocný, buď vždy s nami, lebo iného pomocníka okrem teba v súžení nemáme. Páne mocný, zostaň s nami. Všetko, čo dýchá, nech chváli Pána. Páne mocný, buď vždy s nami, lebo iného pomocníka okrem teba v súžení nemáme. Páne mocný, zostaň s nami. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz i vždycky, na veky vekov. Amen. Páne mocný, buď vždy s nami, lebo iného pomocníka okrem teba v súžení nemáme.
Pane mocný, zostaň s nami. Spás ľud svoj, Pane. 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 A požehnaj dedictvo svoje. Spravuj hlavy, vyšuj na veky, po všetky dni dobrorečíme Tebe. A chválime meno Tvoje na veky, rač, Pane, v ten deň zachrániť nás od riechu. Zmiluje sa nad nami, Pane, zmiluje sa nad nami. Buď mi milosrdenstvo Tvoje, Pane, nad nami, lebo sme dúfali v Teba, Pane, sme dúfali. Nebudeme zahambení na veky. Kristus slávne vstal z mŕtvych, smrť o smrť premohol, a tým, čo sú v robo, život darová.
Kristus voskrese, modlíme sa veľkú večeren z 8. hlasu, strana 56. A zo Svetlého piatku, strana 108. A veršové stichyry z Paschy sú na strane 105. Požehnaný Boh náš, stále teraz i vždycky, na veky vekov. Kristus slávne vstal z mŕtvych, smrťou smrť premohol, a tým, čo sú v hroboch, život daroval. Kristus slávne vstal z mŕtvych, smrťou smrť premohol, a tým, čo sú v hroboch, život daroval. Kristus slávne vstal z mŕtvych, smrťou smrť premohol, a tým, čo sú v hroboch, život daroval. Voskres
vás voskrese z mŕtvych, smrti ju smrť poprav, Jesus žijú v hrobi, života rokov. Kristus voskrese z mŕtvych, smrti ju smrť poprav, Jesus žijú v hrobi, Kristus voskrese iz mŕtvych, smrti ju smrť poprav, Jesus žijú v hrobi, života rokov. Kristus voskrese našich duší, modlíme sa k Pánovi za mier na celom svete, za blaho svätých Božích cirkví a za zjednotenie všetkých. Modlíme sa k Pánovi za tento svätý chrám, za tých, ktorí doň vstupujú s vierou, nábožnosťou a s Božou bázňou. Modlíme sa k Pánovi za veľkňaza všeobecnej cirkvi nášho svätého otca Františka rímskeho pápeža i za nášho najosvietenejšieho otca arcibiskupa metropolitu Jonáša i za nášho najosvietenejšieho otca arcibiskupa Cyrila za ctihodných kňazov a diakonov Kristovi za všetko duchovenstvo a ľud. Modlíme sa k Pánovi za tých, čo spravujú a ochraňujú našu krajinu. Modlíme sa k Pánovi za toto mesto i za všetky mesta, obce, krajiny, za tých, ktorí v nich podľa viery žijú. Modlíme sa k Pánovi za priaznivé počasie, hojnosť plodov zeme i za pokojné časy. Modlíme sa k Pánovi za cestujúcich, chorých, trpiacich, zajatých a za ich záchranu. Modlíme sa k Pánovi za oslobodenie od všetkého nášho zármutku, hnevu a núdze. Modlíme sa k Pánovi. Zastaň sa, spas nás, miluj sa a zachráň nás, Bože, svojou milosťou. Pre svetú, pre čistú, pre blahoslavenú a slávnu vládkyňu našu Bohorodičku Máriu, vždy Pánu i všetkých svätých spomínajúc, samých seba i druh druha i celý náš život, Kristu Bohu ho dajme. Lebo tebe patrí všetká sláva, česť a poklona Otcu i Synu i Svätému Duchu, teraz i vždycky i na veky vekov. Pane, ja volám k Tebe, vyslíš ma, Pane. Pane, ja volám k Tebe, vypočuj hlas môj, keď volám k Tebe,
vyslíš ma, Pane. Moja modlitba nech sa vznáša k Tebe ako kadidlo na posvinutie mojich rúk, ako obazba černá. Vyslíš ma, Pane. Ak si budeš, Pane, neprávo zuchovávať v pamäti, Pane, kto obstojí, ale u Teba je odpustenie hriechov. Večernú pieseň a službu slova prinášam na Ti, Kriste, lebo svojim vzkrieseným dokázal si nám svoju lásku. Spolíham sa na Teba, Pane, moja duša sa spolíha na Tvoje slovo, moja duša dúfa v Pána. Pane, Pane náš, nezavrhni nás od svojej tváre, ale pre svoje zmŕtvych vstane, zmiluj sa nad nami. Večmi ako strážcovia vyčkávajú dennicu, nech dúfa Izrael v Pána. Raduj sa, Sion, matka cirkvi a sídlo Boha, lebo skôr za vzkriesenie Ty prvý si prijal odpustenie hriechov. Lebo u Pána je milosrdenstvo a hojné vykúpenie, On sám vykúpi Izraela zo všetkých jeho nepravostí. Večné slovo Božie pred vekmi zrodené, narodilo sa z Panny, keď prišla plnosť času, a zomrelo za nás na kríži, aby nám prinieslo spásu. Chváľte Pána všetky národy, oslavujte Ho všetci ľudia. Lebíme Tvoje zmŕtvych vstane, Kriste, lebo ním si zbavil pekla domovo potomstvo, ako Boh si daroval svetu život večný a preukázal mu veľké milosrdenstvo. Lebo veľké je jeho milosrdenstvo voči nám a pravda Pánova trvá na veky. Sláva Ti, Kriste, Spasiteľu, jednorodzený Boží Syn, lebo si sa nechal pribiť na kríž a tretieho dňa si vstal z hrobu. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu. Oslavujeme ťa, Pane, lebo si dobrovoľne pretrpel múky na kríži. Kláňame sa Ti, Všemohúci Spasiteľ, nezavrhni nás od svojej tváre, ale nás milostivo vypočuj a spas nás svojim vzkriesením, milujúci človeka. I teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Kráľ nebesa pre lásku k človeku zjavil na zemi a žil medzi ľuďmi, prijal celosť čistej Panny a s ním sa z nej narodil. On je jediný Syn, má dvojakú prirodzenosť, ale nie podstatu. Preto hlásame pravdu, že je dokonalý Boh a dokonalý človek. A vyznávame Krista nášho Boha, jeho prospanenská matka, aby sa zmiloval nad našimi dušami.
Božstvo tiché, sveté je slávy, nesmrteľného Otca nebeského, svätého blaženého, Ježíšu Kriste, keď sme prišli k západu zámka, nám videli žiaru večernú, uspevujeme Otca i Syna i Svätého Ducha Boha, je dôstojné preľúbezný. Seba Synu Boží, ktorý dávaš život celému svetu, preto ťa celý vesmír velebí. Vnímajme pokoj všetkým, premudrosť vnímajme. Prosím i dedictvo tých, čo si cia Teba, Pane, čo si cia Teba, Pane. Otca zeme volám k Tebe. Prosím i dedictvo tých, čo si cia Teba, Pane, čo si cia Teba, Pane. Prosím i dedictvo tých, čo si cia Teba, Pane, čo si cia Teba, Pane. Tak budem na veky ospevovať Tvoje meno. Prosím i dedictvo tých, čo si cia Teba, Pane, čo si cia Teba, Pane. Dedictvo ty. Čo si cia Teba, Pane. Prosme všetci z celej duše a z celej svojej mysle, volajme. Pane a vládca Bože našich otcov, prosíme ťa, vypočuj nás a zmiluj sa. Zmiluj sa, Bože, nad nami pre svoje veľké milosrdenstvo. Prosíme ťa, vypočuj nás a zmiluj sa. Prosíme ťa aj za veľkňaza Všeobecnej cirkvi, nášho svätého otca Františka rímskeho pápeža i za nášho najosvietenejšieho otca arcibiskupa metropolitu Jonáša i za nášho najosvietenejšieho otca arcibiskupa Cyrila, za slúžiacich a posluhujúcich v tomto svätom chráme, za našich duchovných otcov i za všetkých našich bratov Kristovi. Pane, zmiluj sa, Pane, prosíme ťa aj za tých, čo spravujú a ochraňujú našu krajinu. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, prosíme ťa aj za tú prítomný ľud, ktorý od Teba očakáva veľké a hojné milosrdenstvo, za našich dobrodincov i za všetkých pravoverných kresťanov. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, lebo Ty si Boh, milostivý a láskavý k ľuďom, a my Ti vzdávame slávu Otcu i Synu i Svätému Duchu, teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. Vráč nás, Pane, tento večer zachrániť od hriechu. Chválime ťa, Pane Bože, Otcu naši, chválime, oslavujeme Tvoje meno na veky. Amen. Preukáž nám, Pane, svoje milosrdenstvo, nám podúfame v Tebe. Blahoslavený si, Pane, nauč nás svoje pravdy, blahoslavený si, Vládca,
daj nám porozumieť svojim pravdám. Blahoslavený si svätý, osvieť nás svojimi pravdami. Pane, Tvoje milosrdenstvo je večné, nepohrdaj dielom svojich rúk. Tebe patrí chvála, Tebe patrí pieseň, Tebe Otcu i Synu i Svätému Duchu patrí sláva teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Vykonajme naše večerné modlitby k Pánovi. Zastaň sa, spas nás, miluj sa a zachráň nás, Bože, svojou milosťou. Celý večer prežitý v dokonalosti, svetosti, pokoja bez riechu, prosme si od Pána. Aniela pokoja, verného sprievodcu a ochráncu našej duše i tela, prosme si od Pána. Odpustenia, oslobodenie z našich hriechov a previnení prosme si od Pána. Dobro a úžitok pre naše duše a pokoj pre svet prosme si od Pána, aby sme zostávajúce dni nášho života prežili v pokoji a kajúcnosti, prosme si od Pána. Pokojné kresťanské dovršenie nášho života bez bolesti a zahanbenia, dobrú odpoveď na prísnom Kristovom súde, prosme si od Pána. Pre svetú, prečistú, preblahoslavenú a slávnu vládkyňu našu Bohorodičku Máriu vždy Pannu i všetkých svätých spomínajúc sami seba i druh druhá i celý náš život Kristu Bohu oddajme. Lebo Ty si dobrý a lásky plný Boh, Tebe Otcu i Synu i Svätému Duchu vzdávame slávu teraz i vždycky na veky vekov. I Tvojmu duchu pred zemou nech je vždy oslavovaná, zvelebovaná vláda kráľovstva Otca i Syna i Svätého Ducha teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Ježiš vystúpil si na kríž, hoci si prišiel z nebies, Ty život večný smrti podstúpil, Ty si svetlo tým, čo prebývajú v temnote, Ty si vzkriesenie padlých, Ty si ich dvihol, Spasiteľ náš, sláva Tebe. Boh stáva a Jeho nepriatelia sa tratia, spred Jeho tváre utekajú tí, čo Ho nenávidia. Láska požehnaná sa nám dnes javila, Pascha nová a sveté, obeta ju upalná, obec pravznešená, slavný Kristus vykúpiteľ, žeratva nepoškvrnená, obeta nesmierná, dar veriacím, baránok ten, čo nám otvoril brány rája, Ježiš, čo posvecuje všetkých verných. Ako sa rozplýva dym, tak ich rozháňa, ako sa vosk roztápa ohňom. Vidíte, ženy, čo ste Krista videli, a povedzte si onu, príjmi od nás bez radosnú, o Kristovom vzkriesení vystup sa plesaj a rád
Raduj sa, Jeruzalém, veď si videl Krista kráľa, ako ženicha vystúpiť z rohu. Tak spred Božej tváre miznú hriešnici, ale spravodliví sa môžu tešiť a jasať. Čas ráno prišli sväté ženy, krobu darcu života, našli na kameni sedieť Daniela, a on ich takto oslovil, prečo hľadáte živého medzi mŕtvymi? Prečo oplakávate nesmrteľného? Chodte, oznámte vzkriesenie učeníkov. Toto je deň, ktorý učinil Pán. Plesajme a radujme sa z Neho. Slávnosť prekrásna, slávnosť Pánova Páska, svitol nám svätý deň vzkriesenia, druh druhá radosne pozdravme, odzeň blažený, Ty si nás bavil smutku, lebo z robu svojho dnes, ako zo svadobnej komnaty vyšiel Kristus, ženy šťastím naplnil a prikázal, oznámte to apoštolo. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. Je vzkriesenia deň, všetci radosne jasajme, druh druhá objímajme, bratmi sa nazývajme, pre vzkriesenie odpusťme nepriateľom, a takto zaspievajme. Kristus slávne vstal z mŕtvych, smrťou smrť premohol, a tým, čo sú v hroboch život daroval. Kristus slávne vstal z mŕtvych, smrťou smrť premohol, a tým, čo sú v hroboch život daroval. Kristus slávne vstal z mŕtvych, smrťou smrť premohol, a tým, čo sú v hroboch život daroval. Požehnaj. Nech je požehnaný a oslávený Kristus náš Boh v každom čase, stále teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Upevni Bože pravú vieru na veky vekov. Presvätá Bohorodička, zachráň nás. Osvieca osviecenú Jeruzalém, hľa sláva Pánova sa ožiarila. Raduj sa, plesaj teraz Sion. A ty prečistá Bohorodička, tež sa zo vzkriesenia svojho syna. Sláva tebe, Kriste, Bože, naša nádej, sláva tebe. Kristus slávne vstal z mŕtvych, smrťou smrť premohol, a tým, čo sú v hroboch život daroval. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Bože náš. Kristus slávne vstal z mŕtvych, smrťou smrť premohol, a tým, čo sú v hroboch život daroval, náš pravý Boh na prosby svojej prečistej matky i svätých slávnych a všade oslavovaných apoštolov i všetkých svätých. Nech sa nad nami zmiluje a spasí nás, lebo je dobrý a miluje nás. Kristos voskrese. Voistinu voskrese. Kristos voskres. Voistinu voskrese. Kristos voskrese. Voistinu voskrese. Kristos voskrese i z mŕtvych. Smrti usmeť poprav. Jesus, živo hrobie.